Rekreačná oblasť Domaša je každým rokom populárnejšia. Pribúdajú tu nové atrakcie, zlepšujú sa služby. Nečudo, že nie je také jednoduché zohnať tu nový pozemok alebo nejakú peknú chatu. A práve takúto peknú chatu vám chcem dnes predstaviť. Rekreačná oblasť Domaša je každým rokom atraktívnejšia. Volám sa Pavol Mačičák a vďaka 15-ročným skúsenostiam v realitách vám túto nehnuteľnosť veľmi rád profesionálne predstavím. Domaša je nádherná. Nebude sa ti chcieť odtiaľ odísť.